Ochotnícke príbehy, prvá dáma divadelnej réžie. Moja ochotnícka práca sa začínala celkom nenápadne v dievčenskom internáte v Banskej Bystrici. Netušila som, že to, čo robíme, výber hier, básni, piesni, skečov, skúšanie, predstavenie, že to je môj hlavný budúci celoživotný program. Režisérka Magda Husáková-Lokvencová venovala veľkú pozornosť amatérskému divadlu, slovenskému i českému. Často bola členkou poroty na Jiráskovom Hronove. Jej hodnotenia sa vyznačovali iskrivým intelektom a veľkým pochopením ochotníkov. Bola autorkou niekoľkých dramatizácií, z ktorých sa najviac hrala Popoluška, ktorú zdramatizovala spolu s Olgou Lichardovou, herečkou, niekdajšou vedúcou divadelného oddelenia Osvetového ústavu a členkou odborných porôd. Na spoluprácu s ochotníkmi ma vyzval Osvetový ústav, myslím len náhodne. Levickí ochotníci sa prebojovali v krajovej súťaži s Frídovou hrou Korene vo vetre na popredné miesto a bolo rozhodnuté, že pôjdu do Hronova. Osvetový ústav im ponúkol inštruktáž profesionálneho divadelníka, aby ešte kadečo opravili. Takto som sa stala, vďaka ich záujmu, načas inštruktorkou levických učiteľov a prežili sme spolu ťažké a radostné chvíle spolupráce. Uznanie súboru v Hronove bola jediná a veľká odmena za našu prácu, na ktorú sme všetci obetovali svoju dovolenku. Úprimne priznávam, že to bola najkrajšia dovolenka, akú si pamätám. Magda Husáková-Lokvencová viedla aj jeden ročník zo 4-ročného diaľkového školenia ochotníckych režisérov. Kurs absolvovalo 10 poslucháčov, medzi ktorými boli napríklad Zoltán Henč a Milka Čibenková. Ale na záver chcem poznamenať, že nik sa žiadnym školením režisérom nestal. Stáva sa ním na základe celoživotného poznávania, záujmu o všetko, čo hýbe našim životom. Poznávaním, čo pomáha i brzdí lepšie žiť. A ako jeden z predných bojovníkov za krajší život stane si na čelo kolektívu a spoločne s ním pracuje, vedie, presvieča a bojuje za dobrú inscenáciu. Za krajší život. Počúvate podcast Národného osvetového centra Ochotnícke príbehy, ktorý sprevádza výstavu Divadlo väčších možností.